Čaute, vítam vás pri sledovaní a počúvaní prvej... Dobre, pôjdeme ešte raz. Čaute kamoši a kamošky, vítam vás pri počúvaní a sledovaní prvej tohtoročnej Harveyho kavárne, v ktorej sú mojimi hostiami, moji kamoši a veľmi dobrí muzikanti, chalani z Uhla dopadu, ktorí už síce u nás boli, ale od tej prvej časti, ktorá sa natáčala zhruba pred rokom, majú nejaké novinky, nejaké personálne zmeny, chystá sa nový album, k tomu všetkému sa dostaneme v ďalšom vstupe. Takže druhýkrát vás vítam v Harveyho kavárni. Čaute. Ahojte, ahoj Harvey. A možno pre tých poslucháčov a divákov, ktorí tu prvú časť nevideli, tak sa tak v skrátke skúste predstaviť. Tak čaute, ja som Roman, hrám na bubny. A ideme ďalej. Tak čaute, ja som Jano, bas gitara. Ja som Peťo, spev, gitara, a keď chcete vedieť viac, pozrite si prvú časť. Tak ahoj, ja som Byťo a hrám na gitaru. Čau, ja som Ivan a som tretia gitara. Čau, ja som Damian a som prvý saxofón. A keďže, jak som spomínal, chalani už ako hostia boli a ja som ich vtedy tak vyspovedal, že nitka nezostala suchá, tak sme sa dohodli, že viacej času budeme venovať múzike. Takže chalani, hneď takto z hurta a z ostra by som vás poprosil, chopte sa svojich nástrojov a zahrajte nám nejaké dobré songy. Čiže ako prvé dve pesničky vám zahráme staršie, jedna je Práva, pri ktorých netreba zabúdať na povinnosti aj, a druhá je Song za ľudskosť. Život, právo,
Takže to boli chalani z Uhla dopadu, ktorí pri tej prvej relácii hrali takže na pol šťavy a dneska ste to rozbalili normálne, že drajvovo, a vám to svedčí, vám to svedčí aj s tým saxofónom. Vy u nás v štúdiu zahráte v podstate premiérovo aj nejaké nové pesničky, si mi spomínal, z pripravovaného albumu. Nejako skrátke skúste o tom albume povedať, že čo tam všetko bude, aké songy, ako ste ho tvorili a hlavne, že kedy pôjde von ten album. Tak, album pôjde von 8. mája, na deň víťazstva nad fašizmom. Takže lebo vlastne, trošku aj symbolicky. Hej, my aj ten dátum si vlastne dávame, že vtedy sme sa založili. Mm-hmm. Takže napríklad chalani z bratislavských dievčat sa dali dokopy na MDD. Na MDŽ, pardon. MDŽ. Tak tam by som potom niečo iné začal riešiť. No a vlastne máme, donesli sme aj, jak bude vyzerať buklet, naša dobrá kamoška Danka Mudra, ktorú pozdravujeme, nám ho vlastne namalovala na obraz, ktorý zdigitalizujeme. Album sa bude volať Syndrom vyhorenia, lebo to je odpoveď na túto dobu. V dnešnej dobe dosť častá. Hej, to je totálne vidno, že ľudia sú strašne pojašení a nevážia si tie základné veci. A týka sa to aj nejako vás osobne, alebo skôr len tak nejako to opisujete, ten fenomén vyhorenia, alebo aj máte nejaké osobné skúsenosti s takýmito nepríjemnými vecami? Nevyzeráte, ale akože keď sa na vás pozriem. Máte niekto? Ne. Lebo zase budem, jak v prvom to budem, zase budem ja keď sa deje, jak Cicero, ty kokos. No tak ono, veľa ľudí trávi podľa mňa veľa času v práci, mm-hmm. a naháňajú sa za peniazmi a potom vlastne vyhľadávajú odbornú pomoc, lebo potrebujú sa naučiť, jak vedia oddychovať. Ano. To je strašne šialené, lebo stačí trošku spomaliť a všetko by sa dalo, vieš, že tak, ale tak je nastavená tá doba, že není to podľa mňa osobne o človeku, ale stále ťa to proste nutí robiť niečo rýchlejšie, robiť Áno. efektívnejšie, z toho zarobiť viac peňazí, a tí ľudia proste si ani neuvedomujú, že sa dostanú do takého stavu, že kokos, ja neviem, čo mám so svojím životom robiť, lebo zobudím sa, idem do roboty, odmakám si, idem domov, zaspím, zobudím sa, idem do roboty, vieš, že je to také strašne šialené, a ja si myslím, že tá doba by si zaslúžila trošku, alebo tí ľudia by mali trošku spomaliť, lebo neviem, kam to bude smerovať, a potom sa ani nečudujem, že je kopec syndromom vyhorenia alebo psychických problémov. Áno, áno. Dnes úplne bežná vec, depresie. No. Ja by som ešte doplnil, ak si aj ty začal, že fakt to momentálne aj sedí na túto covidovú dobu. Proste vieš, tí ľudia sú zavretí, proste teraz tie 2 roky, tak predsa len aj na psychiku človeka to trošku inak prčí, ako keď je pekne a všetko je otvoreného. Hej, ak môžeme ešte v tom albume vlastne. Máme, jasné. Si zapol, si nevidel. Ťa kontroluje. To tí speváci, poznáš, to speváci vedia, to ani nevíš. Ani nevíš, že máš zapatý mikrak. A že album, vlastne tie piesničky, keď som, po väčšine teda robím texty ja. Áno. Nikto sa neurazí z kapely, keď to poviem. Vždycky je to samozrejme aj hudobne, všetko robíme spolu, ale tie texty vychádzajú kvázi zo mňa, z tých mojich postrehov, a v tomto albume on bude taký, že dosť sa tam bude nakladať, ale skôr na to, že by sme si mali uvedomiť, že proste treba spomaliť, alebo treba začať premýšľať, treba byť viac ľudskejší, lebo to sa mi zdá, že strašne vymizla empatia medzi ľuďmi. Ano. A všetky tieto veci, takže no, bude to taký, zase taký. Teším sa, a vy vlastne z tohto nového albumu už máte vonku v podstate aj prvý single s videoklipom, čo som zachytil, a veľmi podareným videoklipom. To vám dotočil? To nám točil kamož vlastne aj predošie klipy, čo nám točil Majo Šicko. Mm-hmm. To je stále veľmi šikovný fotograf. Pozdravujeme týmto a ďakujeme. A s ním je to vždycky, on veľmi dobre sa nám s ním spolupracuje. Aha. A je to v prostote také, že už vieme, čo on vie, čo my chceme, a my Aha. vieme, čo on nám vie dať, hej? Takže v podstate aj tá nejaká tá symbióza tam je, a takže vždycky sme veľmi spokojní už s tým prvým nástrojom, ktorý on Aha. nám dá, hej? Že tie úpravy tam nie sú úplne nejaké razantné, alebo
že by sa nám to nepáčilo. Hej, a sranda je, že on mimo to, že príde nás natočiť na strechu vlastne Meriny, kde máme skúšobňu v Trenčine a spraví nám punkový videoklip, tak on vlastne chodí po lese a natáča zver. Natáča zvieratá. Tak není ďaleko. Áno, keď si odmyslíš ten les, áno. Áno, kde bereš inšpiráciu? V lese, alebo na ulici, alebo v lese, alebo ešte aj na ulici. Ale sranda, že on je zrovna ten človek, ktorý si nájde ten čas a proste dokáže 3 hodiny ležať na jednom mieste a čakať na nejaké zviera, aby ho mohol natočiť a fakt, že to robí veľmi dobre. Ale s ním je vždycky super spolupráca, takže... Určite odporúčame aj pozrieť ho, keď hodíte na internet, áno. Majú všetko, tak nájde tie fotky perfektné. Super, chalani, ďakujem za odpoveď. Ešte som sa k tomu klipu sa vrátim. Ten klip je natočený na song Sloboda nie je samozrejmosť. A k tejto téme, lebo ja som to mám už napozeraný, zo pár krát som ho pozeral a trošku som sa aj zamýšľal nad tým textom a ako to bereš ty, o čom si písal, o čom je ten song? No ono, vlastne celé toto vzniklo, ani to nebolo na pandémiu alebo tak, ale ľudia zabúdajú, že my máme slobodu, my máme kvázi bezhraničnú slobodu. A vôbec si neuvedomujeme, že k tomu patrí aj zodpovednosť za ostatných ľudí. Uh-huh. A že tá sloboda, že sme ju dostali, ale že to není, ona nám nepatrí, my si ju len prenajímame. Mali by sme sa k nej vedieť tak postaviť, aby sme ju nestratili. Áno. Niektorí ľudia proste vychádzajú s tým, že sloboda, sloboda, sloboda je to, čo si ja môžem robiť, ja si môžem robiť, čo chcem, to je moja sloboda. To není pravda. Sloboda vlastne tvoja končí tam, kde začína sloboda iného. Vieš, že ja mám slobodu proste sedieť na tomto mieste, ale keď už si vyložím ten nohu... To je čest, to není sloboda. Čest je byť s tebou pri jednom gauči. Však víme. Ale že vyložiť si nohu na Jana už vlastne bránim jeho slobode. Takže treba si uvedomiť to, že treba byť zodpovedný aj za ostatných ľudí, že to, že ja mám slobodu, neznamená, že si môžem absolútne robiť, čo chcem. A vlastne to bolo na margo tých vecí... A teraz som stratil niť. Ja iba ešte doplním, že my sme sa tak zamysleli, hej, že jak bola tá sloboda u nás vybojovaná, tak my sme tam aj schovali v podstate taký ten message toho Slovenského národného povstania. Uh-huh. To som tam zachytil. Áno, to bola tá niť, ktorú som stratil. A ja aj možno tak doplním, ako aj Peťo to tu vysvetloval, hej, že jak by malo byť ponímanie tej slobody. Bola tam jedna taká zaujímavá, že my sme sa strašne báli ano. Ten klip dať von teraz v tomto období. Strašne sa báli, že začnú jednoducho tú myšlienku si preberať ľudia, s ktorými sa my nestotožňujeme. Aha, podstate, viem, čo taký myslíš. Neviem, či sa chceme tohto chytať tejto témy. Mm-hmm. Tak môžeme tak okrajovo naznačiť. No, to je teraz dosť v móde mať také všelijaké scestné a niekedy až možno, neviem. Nezodpovedné, akože nezodpovedné voči niekomu inému. Mm-hmm. Akože ja beriem každého názor, kto chce, čo chce, ale treba sa pozrieť aj to, že nežije ten človek tu sám a sú tu aj iní ľudia, ktorých môže čo viem ohroziť, dajme to, mm-hmm. alebo ochrániť. A žiaľ, aj sa toto vyplnilo v podstate, my keď sme klip dali von, tak proste komentáre, ktoré pod ním vznikli, tak to... Ja som Hitlerov brat, kámo, ja som Hitlerov brat, pozri na mňa. Masaker, hej, a že žiaľ, no, proste je teraz taká doba, že možno kebyže to dáme pred 2 rokmi von, tak úplne niekde... Inak sa to vysvetlí, ale inak to dopadne. Ona tá nič, čo som stratil, tak vlastne ten text je, mal to byť taká výpoveď vojaka. Ktorý bojoval za tú našu slobodu no. dávno pred nami, ktorú sme my dostali darom a nevieme sa k nej chovať alebo nevieme, čo, jak s ňou narábať. Lebo dosť ju pošliapávame, si myslím. A to není akože že nejaká skupina ľudí, ale to začína u jednotlivca podľa toho, jak sa ten jednotlivec správa. Mm-hmm. Takže tak je to. A máte na albume, lebo toto sú dosť také vážne a ťažké témy, máte na albume aj takú nejakú pesničku, ktorá možno je taká, že veselšia, alebo taká, že pozitívna. Jaj, toto lebo chceš. Lebo tie mám od vás rád, napríklad. Ale akože zase, aby som nezavádzal, tak nie všetky sú také, že akože áno, rieši sa tam veľa takých tých osob, vlastností a črtov a toho, čo sa deje v tejto dobe, aj u tých jednotlivcov, ale
Ale sú tam, budú tam určite aj zábavné songy a tak. Ale tak my sme vždycky takí, že my sa snažíme robiť hudbu s názorom. Áno. A to je pre nás také, si myslím, tak že... Tak ono, v pánku myslím si, že to je... Netvrdím, že si nevypočujem žánrové kapely, ktoré možno sa venujú takým ľahším témam, no, ale punk podľa mňa je aj o názore a je politický. No, aj vždy bol. Áno, to, že si vyhraníme nejaký názor a proste takto cítime a ako nerobíme to preto, že sa toho názoru držíme a musíme to proste tak spraviť, ale proste to z nás tak vychádza. A ja tiež, ja si veľmi rád vypočujem piesne alebo kapely, ktoré absolútne neriešia nejaké veci a je to o zábave. Áno. Ale ja to neviem proste tak robiť asi. Bohužiaľ, dobre, ja by som premostil a skúste teda teraz odprezentovať ten váš názor vašou muzikou a ak som dobre pochopil, teraz nám zahráte vlastne premiérovo úplne nové songy. Áno. Teším sa. Takže uhol dopadu priamo u nás v Harveyho kavárni naživo a drajvovo. Nová, ktorá uzrie svetlo sveta až tuto u Harveyho, lebo ho máme veľmi radi a on si to zaslúži. Čiže pracovný názov Kde je pravda, neviem, či sa bude ešte meniť, ale Kde je pravda. Jeden ju hľadá, druhý ju tají,
Takže to boli chalani z uhla do opadu. S piesňou Mokré nohavice. Harveyho kavárni. A jak sme sa s chalami bavili medzi vstupmi, tak teraz chodil Ježiško a boli Vianoce a všetci majú strašne veľa dárčekov doma, tak chalani ani nič neprinesli tentokrát do súťaže. Žiadny merch. Lebo podľa mňa boli zlí všetci. Všetci boli. Ale s Peťkom som sa dohodol, že album keď pôjde von, tak nám poskytne, pošlo nám nejaké nosiče, ktoré potom zaradíme do niektorých zo súťaží. A ja by som pokračoval ďalej. Ďalšia téma, ktorú by som chcel otvoriť, je personálne zmeny u vás v kapele. Áno. Nejaké nastali? Áno. A som si všimol, že... Hľadaj jeden rozdiel. od minulej relácie. Ale hej, no rozrastáme sa za chvíľu asi, jak Damko hovorí, dýchovú sekciu, nie, vlastne ty si dech, slačikovú sekciu sme nechali doma, aj mažoretky zostali doma. Teraz, vieš, áno. Nejaká skakapela, vieš. No, oni, orchestre Ondreja Hronca. A také netypické dosť, nielen v punkovej hudbe, ale tak aj celkovo, možno ja to tak registrujem, že vy máte teraz v kapele 3 gitary. Áno. Ale snažíme sa to riešiť tak, aby to neznelo ako jedna gitara. Uh-huh. Lebo vlastne, na čo ti budú 3 gitary, ktorá znie ako jedna? Čiže však to bude počuť na tých nových pesničkách, starých uh-huh. sa to snažíme nejak upratať. Aj sme počuli už vlastne. No jasné. A hej, no tak máme tu Byťa. Poďme. Vážení a milí diváci. Predstavujem vám Jozefa Biteru, ktorý hrá na gitaru. Ahoj. Kľudne sa ho pýtaj. Je to náš dlhoročný kamarát. Ja som počul, že ty si pôsobil, alebo možno aj pôsobíš ako nájomný muzikant. Tak. A my by sme si ťa aj objednali do Bastardov, ale neviem, že či by sme ťa zaplatili. No momentálne pri tej situácii, aká je, tak moc tej nájomnej muziky není. Mm-hmm. Hej, čiže tam... postupne do vytratená, ale tak však som rád, že ma chalani zavolali. Jak to ja hovorím tak zo srandy, ja som s chalanmi od začiatku, od úplného začiatku chalanov, pretože my sme mali vedľa seba skúšobne ešte v Dubnici. Mm-hmm. S chalanmi som točil, ja keď som sa učil nahrávať, tak som s nimi točil prvý album, na ňom som sa učil, tam sme sa spolu naučili veľa a nejak po tých, to už je dosť rokov, no tak jedného pekného dňa mi Peťo napísal, že či by som nešiel, no prečo nie? Takže máš blízko k punku aj chalani, akože, že nejako hudobne, že ti sadli, keďže si prišiel, teda keď ťa zavolali? Hej, ako nehovorím, že som nejaký true punkač. To nie je ani Damian. To je tiež pravda. To je vlastne kapela netrue punkačov. Takých je na Slovensku viacej. A sú to aj zvučné mená, takže... Ale čo sa týka muziky, ja určite mám k tomu blízko a baví ma to robiť a baví ma to tak robiť, ako sme to začali teraz robiť, čiže je to fajn. Super, takže zmena určite k lepšiemu u vás. A... paráda. My sme začali hrať s klikom po 13 rokov. Za ten rok, čo sme boli u teba, tak jedného krásneho dňa nám Damian povedal, že chalani, však skúsme investovať do takej techniky, že nemusí na to vrešťať cez celú skúšobňu, mm-hmm. že dajme si to proste do uši, bude to lepšie, môžeš si nastaviť svoj zvuk, koho potrebuješ, že to prečo nie, tak sme však na dosť, boli sme piati ešte vtedy. Ale nehovorí zle ináč ten chalan, že celkom dobre. Takže hovorí, že Damian bol ten, ktorý nám proste povedal, že skúsme to takto, že to o dosť lepšie a budeme sa aj lepšie počuť, mm-hmm. nebude to tak vrešťať cez celú skúšobňu. No a potom prišiel vlastne Byťo k nám a potom sa to tak pekne zgrupilo a robíme to úplne super teraz, takže som spokojný. A potom, ak prišiel Byťo, tak povedal, že chalani, že je to také onaké, že skúsme hrať s klikom. Ja som sa obledol, že ja čo hrám za ten čas. Nenaučíš to nášho bubeníka, alebo nepovíš mu, že to je dobrý nápad. On môže ísť podľa EKG, ne? Pozdravujeme Rastia. Takže to bola tiež taká dosť veľká zmena, že sme začali hrať mm-hmm. podľa kliku a ja som, keď som začínal hrať s klikom, tak ja som mal nervy strašne, že nemohol som si na to zvyknúť, že keď si na toto zvyknem, tak to budeš fakt, že brutál, ale som hádzal paličky po chalanoch, že mne to proste nepôjde, ja sa to nikdy nenaučím a vlastne
prešiel nejaký čas a už si neviem bez toho prestať hrať, takže je to úplná bomba, fakt. Hej, jemu to nešlo, ale my sme dostali paličkami, vieš? A to je najlepšie, keď stojíš hneď vedľa bubeníka, lebo kto ju dostane? Skúsobňu, tak to nemá ani ďaleko, keď to chce hoď. Ale hej, akože byte veľký hudobník, si myslím, a to všetci si tu myslia. A keď došiel, tak to chytilo ešte väčší drive a ja už nevládzem popravde toľko, čo som vládal. Sa môžeš teraz trošku zajebávať pri tej gitare. Áno, totálne. Ja počujem totálne. Fakt, že chalani úplne, to není, že prvá, druhá, tretia, oni sú prvé dve gitary a ja som to, čo tam niekedy sem tam zabrnka. Takže, ale zase môžem... To, ja som není nejaký veľký instrumentalista ani hudobník, nepovažujem sa za nejakého hudobníka. Ale ty si mi to tak vysvetlil, že vlastne keď sú tam tie tri gitary, že to není tak, že teraz oni nejakú unizono hrajú jedno, ale že to takto máte šliak nakombinované. No jasné. Lebo to máš presne tak, keď nahrávaš album, však sám to poznáš, že tam, čo ja viem, nejaké gitary zdvojíš, dokonca strojíš, alebo tak. Mm-hmm. A my máme tú výhodu, že my to môžeme zahrať aj na koncerte, čo som veľmi rád, lebo nemyslím si, že je cesta, že nahráš brutálne dobrú pesničku na albume a na koncerte proste ti tam dve z troch gitár chýbajú, vieš? Čiže tak a aj chalani si začali efekty kupovať a proste úplne to, vieš. Ja som obdivoval tvoju hlavu napríklad. Možno potom ukážeme aj do obrazu. Hej, no to zmenšujeme, ale fakt, že Byťo prišiel, akože nečakal som to, lebo som mu napísal s takou malou dušičkou. Áno. A hneď to zobral a proste... Ale stále tvrdím, že je to viac o tom priateľstve ako o tej hudbe. Že a funguje teda medzi vami aj tá chémia. Jasne, taká nejaká totálne, kapelná. Však sa obchádzame 13 rokov, furt sme boli v kontakte, takže, takže je to o tom priateľstve skôr ako o tej hudbe. A zmestíte sa na pódium? Lebo ja napríklad poznám na Slovensku kluby, ktoré rozmerovo sú také, že možno aj menšie, že či tam vlezete toľky, vieš? To budeme musieť ešte vyskúšať. Áno. Ale na poslednom pódiu, kde sme hrali, tak sme sa moc nevmestili. Ale vieš, čo je horšie, že sa nemestíme do auta, môj milý. Aha, tak preto minimalizácia tých hudobných nástrojov. A ja začnem jazdiť asi na motorke na koncerty, lebo... Akože sem to hlavou by si to dal do vačku. Na kľúček, ako kľúčenku. Ale tak, že tešíme sa, bavíme sa, stále sa bavíme. Mali ste, lebo však boli teraz všelijak lockdowny, neboli potom nejaké uvoľnenia, mali ste už v tejto novej zostave nejaký koncert? Jeden. Jeden, ale ten nestal za veľa, lebo zvukár sa dosť na to vykašľal. Netreba to riešiť. Nebudeme to rozpitvávať. Neboli sme moc z toho nadšení, ale... A kde ste hrali? A ty nechceš to rozpitvávať? Ne, ja nebudem robiť, ono je zlú krv. Nehajme to tak. Tak mi potom povieš. Dobre. My to tam možno strihneme. No jasné. Ty šiligán. A okrem personálnych zmien, ja som počul, sa mi dostalo do uší, že Damianko má aj nejaké novinky také, že rodinné. Pochvál sa. No tak áno, už mám druhého syna, takže už mám ešte menej času na kapelu. Tak gratulujeme. Ďakujem. A vám negratulujem tým pádom. Takže ja som ani Romanovú paličku nevidel letieť, lebo som zrovna... A pizza prišla? No konečne, čo si poriadne. Takže, lebo Damo má do starosti sa hrať so svojou paličkou, vieš? Keďže nám prišla pizza, tak nemáme inú možnosť, jak skončiť kávareň a ďakujem krásne chalani, že ste prišli a ďakujem aj, že ste u nás zahrali a snáď sa vidíme v blízkej dobe aj na nejakom koncertnom pódiu, dúfajme. Aj my veľmi ďakujeme. Všetko dobré vám prajem. Díky moc, čaute. Ztratí syna, všetci poznajú vy.
pečený kabát, moc zasa nám kontroluje. Zvýšený záujem verejnosti, mediálny tlak, o 5 minút 12, ale na Slovensku je to stále tak. Nulové výkupné kvôli menu, nespravodlivosť sa tu má pravda cenu. Nulové výkupné kvôli menu, nespravodlivosť sa tu má pravda cenu. Tuto sa nestala, pravda sa išla a bez vícero. Tuto sa nestala, pravda sa išla a bez vícero. Tuto sa nestal, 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 tuto sa nestal. Podobný Ficovi, Galiner tupí, Malinová, igelitka plná peňazí. Kauza CTčko, kauza Váhostav, kauza DPH, Bonaparte, eurofondy, čistý deň, gorily, tak dokedy? Skutok sa stal, na pravdu popravili za mesto. Skutok sa stal, na pravdu popravili za mesto. Skutok sa stal, na Baťu popravili za mesto. Skutok sa stal, na Jana popravili za mesto. Skutok sa stal. Tak s touto piesňou sa chceme rozlúčiť. Ďakujeme Harvimu aj chalanom z rádia, že sme mohli prísť. Je to titulná pieseň k nášmu albumu, ktorý vidí 8. mája s názvom Syndrom vyhorenia. Pojednáva o tom, ako pomaličky starneme a stávajú sa z niektorých konzervy, veľmi veľké konzervy. Takže syndrom vyhorenia. Ubehli roky od detských čias, niečo zhorelo v každom z nás. Lásku, úsmev, úprimnosť nahradila nenávisť a žiarlivosť. Ľudia majú strach z toho, čo sa dopočuli v médiách, že svet sa točí veľmi rýchlo. Nasadili sme šialené tempo, nikde má čas, termíny horia. Ľudstvo trpí syndromom vyhorenia. Žiadny oddych, ani voľný čas, chativosť pohltila nás. On za peniazy zaslepil mysel a vysvieral životný zmysel. Rodinu a priateľov prenahradili kariérou. Ubehli roky od detských čas, niečo zhorelo každý z nás. Lásku, úsmev, úprimnosť nahradila nenávisť a žiarlivosť. Kedy si uvedomíme, že kus papiera nám nezaručí šťastie, nekúpi zdravie a nenahradí rodinu. Nežijeme preto, aby sme pracovali, ale pracujeme, aby sme žili. Peniaze sa v tejto spoločnosti stali nevyhnutnou potrebou, ale nestávajme ich na piedestal v rebríčku hodnôt. Úprimnú lásku si za ne nekúpime. Zdravie, šťastie tiež nie je na predaj. Hlavne si za ne nekúpime čas, čas, ktorého máme veľmi málo na to, aby sme ním plýtvali. Nenechajme zo seba spraviť otrokov modernej doby, ktorí sa len naháňajú, prežívajú od víkendu k víkendu a v konečnom dôsledku skutočne nežijú.
ťa. Radšej zomrieť, ako vyjasnúť, radšej zomrieť.